Dobrý deň, moje meno je Petra Hyblová a sledujete reláciu Na ostro. Mojím dnešným hosťom je spevácka diva Sisa Sklouska. A takú väčšiu intimitu so ženou si vieš predstaviť? Teda keby bola, dajme tomu, tvoj ideál krásy, alebo by sa ti páčila teda viac ako pusu so ženou? Ale áno, pretože žena je krásne stvorenie a podľa mňa žena najlepšie vie, čo žena potrebuje, takže to je úplne jasné. Ešte ja som v tomto nebola nikdy nejaká, že by som to tajila alebo niečo podobné. Ja si myslím, že presne ja som si dala urobiť a mal mi to zaplatiť tento štát. To sa stáva veľmi často a potom stane sa tu aj tam, že proste napíšu tieto mladé, že dala by som si ťa mi napísala minulé. Áno, áno, a však to ti lichotí, nie? Ale ja som ja napísal, ako, že by som ju zobral do McDonaldu, do cukrárne. Chicken nuggets, alebo Happy Meal, či jak sa to volá. Základná chyba sa stala, že my sme sa hneď na začiatku neohradili, keď písali, že porno. Lebo porno, ak ste videli niekedy v živote porno, aj niekto, je niečo úplne iné ako toto. To bola ľahká erotika. Ona je veľmi drzá, primitívna, nevkusná žena a budem to opakovať dovtedy, kým sa ma budú na to pýtať. Veľmi som rada, že som sa bránila. Každá jedna žena, ak ju napadne, druhá nepričetná, nech sa bráni ako môže. Ja nič neľutujem a inak by som to opäť neriešila. Tým, že som jej dal šancu, som bola, že prosím ťa, ukludni sa. Asi 3-4 krát ma napadla, kým som už z obrany jej dala jednu. Že aspoň raz v živote chcem mať obdobie bez brucha. Že aspoň raz chcem mať jednu peknú plážovú fotku, na ktorú mi niekto dá ten plamienok. Taký ten, že hot a ja vlastne si poviem a ja vlastne moje ego úplne prerastie a ja si tých 5 minút totálne užijem a potom môžem ísť ďalej. Jakub, ja si myslím, že by sme ešte vedeli preberať veľa tém. Ja ti veľmi pekne ďakujem za takú celkom aj takú veselú, aj pikantnejšiu, aj vážnu. Áno, áno, krásne. Aj som si grgol. To je v pohode, to je ľudské, to je emócia tiež. Dobre.